A nie kydať tu na Slovensko pred celou Európou, lebo nie, vy ste pri moci. Europoslanec Milan Uhrík doslova a do písmena naložil progresívcom v Bruseli. A Hojsíkovi nepomohla ani jeho česká kolegyňa, ktorá dármo na Uhríka niečo skúšala. Ten ju totálne rozobral a Hojsík utrpel poriadnu nakladačku priamo v Bruseli. Špiniť na Slovensko sa neoplatí. Na Slovensku dochádza k rozvratu právneho štátu. Premiér Fico tlačí mafiánsky balíček cez parlament expresne rýchlo. Počúvate, kolegovia, najmä tam z tých liberálnych radov. Prídete sem a snažíte sa pred celou Európou kydať na Slovensko, že je mafiánsky štát, len kvôli tomu, že to nie vy ste pri moci. Lebo keby ste tam boli, tak som presvedčený, že všetko by bolo super, všetko by bolo dokonalé, všetko by bolo najlepšie. Špeciálna prokuratúra na Slovensku je špeciálna len tým, že je politická. Ona bola spolitizovaná aj za bývalého špeciálneho prokurátora Kováčika, ktorý dnes sedí vo väzení kvôli korupcii. Ale oveľa viac bola spolitizovaná za súčasného špeciálneho prokurátora Lipšica, ktorý zneužíval tento úrad na boj proti vtedajšej opozícii. Táto inštitúcia je jednoducho tak nenapraviteľne skorumpovaná, zdiskreditovaná a prehnitá, že ja naozaj nevidím inú možnosť, ako ju zrušiť a vrátiť vyšetrovanie korupčných kauz pod normálnu generálnu prokuratúru ako v každom normálnom štáte. A nie kydať tu na Slovensko pred celou Európou, lebo nie, vy ste pri moci. Našťastie táto debata nikoho nezaujíma. Som tu napočítal 20 zhruba poslanců a z toho 14 Slovákov, takže taký je váš hlas v Európe. Pane kolego, já se vás chci zeptat, když říkáte, že ten úřad speciální prokuratury je tak špatný a pan předseda Fico zřejmě plánoval jeho zrušení. Chci se zeptat, měl to na plakátech? Měl ve volebním programu premiér Fico, že sníží tresty za korupci? Já jsem je neviděla. Já jezdím přes Slovensko, mám tam přátele, rodinu. Nikde jsem neslyšela, že by měl v plánu. Chci se vás zeptat, viděl jste, můžete mi ukázat, kde ve volebním programu bylo tento návrh? Děkuji. Pani kolegyňa, my sme to mali v predvolebnom programe, napríklad zrušenie špeciálnej prokuratúry práve kvôli tým argumentom, ktoré som tu vymenoval, to znamená práve kvôli tomu, že špeciálna prokuratúra zničila slobodu slova na Slovensku a úplne zdiskreditovala boj proti korupcii, ktorému neverí už ani jeden normálny Slovák. Ani jeden neverí tomu, že pán Lipšic to myslí s bojom proti korupcii úprimne. Práve naopak, všetci sú presvedčení, že je to politická pomsta bývalej opozícii, ale aj iným občanom s iným názorom kvôli tomu, že si trúfli neísť s tým mainstreamom a neísť tuto s Európskou úniou. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.